živote si môžem vybrať druh salámy, ktorý budem jesť. A ak chcem, môžem si vybrať aj druh syra, ktorý budem jesť. Dokonca si môžem vybrať aj druh chleba, ktorý budem jesť. Ale to, čo v živote nevymením, je moja minerálka Latra. Má vyvážený pomer alkoholu a vody a preto sa s nej nikdy neožedím. Odporúčam ju, pite ju každý deň. Je naozaj zdravá a chutná a preto na zdravie. Hustý!